Učíte sa práve na štátnice alebo maturitu a už ste toho tak trochu zúfali? Dneska pozrieme na 3 tipy, ktoré používam pri učení každý deň, aby sa to aspoň ako tak dalo zvládať. Prvý tip je, vysyp to na papier. Prečítaj si kapitolu alebo jednu otázku, jednu látku, zavri tú knihu, zober si čistý papier a všetko, čo si pamätáš, napíš. Nemusí dávať zmysel, nemusí dávať hlavu petu, proste napíš všetko, čo si pamätáš. Nadpis, pomočky, vety, od skratky, čokoľvek si spomenieš tam daj. A potom, keď to bude napísané, už ti nič nenapadne, tak si otvor znova učebnicu a červeným si napíš, čo si zabudol. Potom to skús znova a uvidíš, že aj tie veci, čo si zabudol predtým, už teraz nezabudneš. Druhá metóda je natočiť to na mobil. Je to úplne jednoduché. Povedz si to, aké by si už bol na tej prednáške, aké by si už bol na tej maturite. Dívaj sa priamo do mobilu, zober si to, natoč sa, rozprávaj o tom, čo najdlhšie vieš, povedz čo najviac vecí vieš a potom si to pustí. Inak si to bude učiť tým, že si to budeš púšťať a budeš si to stále počúvať. Na druhú stranu už to budeš vedieť povedať vlastnými slovami a budeš to mať natrénované. A potom to, čo zabudneš, si niekde poznač. A potom je to tretia metóda a to sú kartičky. Kamaráti, neverili by ste, ako moc tieto kartičky pomáhajú. Napíšite si na jednu stranu otázku, na druhú odpoveď a urobíte si to taký balíček. Keď už máte, poviem, 10-15, tak iba si prečíš otázku, keď vieš odpovedať, otočíš, povieš správna odpoveď, môžeš dať papierik vedľa, môžeš ho roztrhať. Viete, aká to je satisfakcia, keď ho roztrháte? Úžasné. A potom ideš na ďalšiu otázku. Keď prejde všetky, chytíš celý ten balíček, zapáliš, máš pokoj. To sú 3 metódy, ktoré ja používam každý deň na učenie. Čiže ak nejakú si to používate, dajte vedieť, alebo napíšte do komentáru, aké používate teraz vy, dajte follow.